to, co mám, takže Volvo XC90. Rolls Royce. To Gčko, Mercedes. Dětskou sedačku. Kartičku na tankování. Podľa okolností a záleží aj podľa toho, kam idem alebo čo potrebujem. Ale väčšinou teraz samozrejme jazdím s deťmi, takže teraz za poslednú dobu vozím autosedačku. Fabie. Škoda Octavia. Škoda Octavia. Upadlo mi kolo od Fabie. Jo, nevím, nemám moc nějaký. Ešte keď som hrával v Polsku, sme išli s kamarátom autom do Bratislavy a ja neviem, asi po 2 hodinách cesty mi niečo rozprával a zaspal počas toho, ako rozprával. A chvála Bohu, ja som šoferoval, takže... Ale to bolo asi také najvtipnejšie, že proste niečo mi rozpráva a zrazu sa pozriem na ňo, on spí. Som ešte hovoril si, že je také vtipné. Ano. Podle toho, co to je, no. Když to jenom můžeš jako zobat, tak jo, ale když to je něco většího, tak ne. Tak asi by sa skôr nemalo, ale keď si niekto nejakú horálku alebo niečo, keď dlho šoferuje, tak alebo nejaký keksík, tak prečo nie? Pomalu. Bezpečná. Asi rýchlo.